Ahojte, dneska sme teda boli pozrieť na Lindos, v meste Lindos. S deckami sme možno mohli pobehať, takže smola. Ale tak išli sme na tú Cambika pláž pozrieť, tak si poďte pozrieť dnešný deň s nami, čaute. Takže takéto páro sme dneska mali požičané. No, vám poviem, katastrofa, no poďte sa pozrieť s nami na to. No nic, autom som sa vrátil 15 rokov dozadu. Vám niečo ukážem z cesty na Lindos z Kolumbie. Parkovanie na Lindose tunak, 5 € stojí parkovné. Takto sme zaparkovali s našim superfárom, to je iný šrot, vám poviem. Ale došli sme sem, takže už sme v Lindose, ideme pozrieť dole, do toho mestečka. Najprv sme boli plní očakávaní, že prejdeme celé, no nakoniec sa to nedalo kvôli deťom, tak aspoň vám takto poukazujeme, čo tam bolo. Tu je chodník pre ľudí, ale ďalej už neuvidíte žiadny chodník. Takéto krásne výhľady sa nám naskytli. To ľudia idú po pravej strane, cesta je úzka. Parkovanie máte za 5 € hore. Toto už začalo byť nebezpečné, keď išiel nejaký autobus alebo nejaké väčšie auto, takže je to dosť nebezpečné. To uvidíte cestou späť. Je tu strašne veľa turistov, ale akože krásne výhľady tu máte. Tu môžete vidieť Lindos, tie biele budovy, domčeky. Dole sú pláže, tam sme chceli ísť, no nakoniec sme sa nedostali. Tuto zopár fotiek sme si porobili. Vchádzame teraz do tých preslávených úzkých ulic Lindosu. Poďte po... No išli sme ďalej. Pozerajte, aké to tam je plné, koľko ľudí okolo, no. Obchodíkov je tam požehnanie, to vám poviem. Sme si tiež urobili fotečku, tu bol nejaký kostolík, pozrite tá väža hore. Pôjdeme aj donútra pozrieť teraz. Taká zaujímavá dlažba s kamienkou bola a kamienky boli smerom hore. Tu si deti odýchli, no ináč bolo tam poriadne teplo. Takto krásne tam vyzerá tá väža. Takto to vyzerá po príchode donútra, doprava sa ide. No. Je to zaujímavé, hore bolo, ale príjemne chladno bolo pod tým, také zo stromov, také z halúz, alebo čo to bolo. Tuto regulovali dopravu, akože katastrofa, ste videli koľko oných. No nič, takže nakoniec sme sa rozhodli, že ideme späť. Ideme ku nám na pláž, lebo toto je pre decka dosť. Takýto strmý kopec. Takže aj na nás to je dosť ináč, pozor, pozor. Pozerajte koľko turistov, aut. A akože s deckami vám sem vôbec neodporúčam ísť, lebo je to tu čistá katastrofa, auto všade. Chodníky tu poriadne sú, milión ľudí je tu, takže ako brutál. Jedine dospelí. Takto sme išli smerom späť už. Pozerajte, aké nebezpečné to je. Teraz ľudia aj dole idú a pozrite, no. Auta rovno pri vás. A to nehovorím, hen tá dodávka veľká, čo bola. Tak tam trčalo ešte zrkadlo, tam sa trebalo vyhýbať. Zajtra pridám Cambika pláž.